variť doma. Myslím si, že súťažiacim sa tady bude určite líbiť. A súťažiť o najchutnejšie menu. No ako pro chlapy, ako som, ja si myslím, že tohle jídlo je dobrý. Dneska sa určite najím a dobře sa najím. S vami. Bylo to strašne dobrý, nemělo to chybu. Nám chutí všade. Tak ať sa ti to povede. Dneska to bude dobrý. Prostřeno. V premiére dnes o 18. na Jojke.